Aký nápornejší byt si navštívil pri Donáške? To bola mladá baba, zákazníčka a ona bývala na ubytovni a nehala si to doniesť do izby. A jak som došiel na tú ubytovňu, lásko sa volal cez mobil. A prosím vás, donieste mi to, že k bytu. Došiel som na vrátnicu a hovorím pre pani tu a tu, že číslo bytu toľko. A on sa tam zasmiel, bytu? Koko, to je izba. Tak som išiel, ty kokos, taký pohoršený, že čo ti jeme, že čo to je za čvargu. Kaďakí oni potrimiskári, pomšeráci tam vyliezali, ty kokos, kúkali na mňa, čo tam robím. Došiel som na konci doľava a potvorené dvere a oni si rekli, to není dobre toto. Hovorím, dobrý deň, zaučal som, dobrý deň, vy ste kuriér? A chce zatvorené dvere, teda potvorené dvere. Tak môžete ísť dnu a položte mi to na stôl, tu máte peniažky, môžete si zobrať. To vážne mám ísť dnu? Áno, jasné, však dvere sú otvorené, môžete ísť dnu. Hovorím si, ty kokos, to čo je, do piče toto? Otvoril som dvere a proste izba, 2 stoly, matrac na zemi, na tom matraci rozvalená, obézna, strašne nadváhová, mladá baba, hej, cez ňu prehodená iba takto deka. Hovorím si, preboha, tam na stole máte peniažky, tam mi položte pizzu a zoberte si peniažky, ďakujem. Som to tam rýchlo zobral, vyložil som pizzu, ďakujem, zavriem dvere, nehajte potvorené, dovidenia, utekal som do piča, hovorím si, ja to čo je toto. Ako nebol tam bordel, nebol tam ani smrad, hej, ani ona nebola nejaká špinavá, ani nič, hej. Teraz čo som s tým letným pohľadom stihol zoskenovať, hej, vyzeralo to úplne normálne, len to bolo také divné celé, ty kokos, že tam bola rozvalená jak taký žoch, mala na sebe, ja neviem, pár letných vecí a cestu ešte prehodenú deku. Väčšina zákazníkov a väčšina udalostí sú normálne, vieš.